Ja som rozmýšľala, aký príbeh dnes vyberiem a rozhodla som sa pre tému susedstva, pretože susedské vzťahy, to asi teraz všetci vieme, že to je celkom náročná téma. Myslím si, že Ukrajinci by o tom vedeli rozprávať. Ich východní susedia, Rusi s tým mávajú niekedy problém, ale asi tak pred 200 rokmi sa snažili Rusi a Fini zrevidovať svoju hranicu a tí revizori na tých koňoch išli pomaličky tú hranicu, upravovali, niekde ju posunuli, niekde to zostalo tak, ako to bolo. Ale prišli k jednému polu a tá hranica mala prechádzať presne stredom toho pola. Ten chlapisko, ten chlap ako hora, tak stál, pozeral a čakal, čo sa bude diať a revizori hovorili, musí sa rozhodnúť. Dáme vám 2 týždne a po tých 2 týždňoch poviete, že či chcete patriť do Fínska alebo chcete patriť do Ruska. No a naozaj po 2 týždňoch prišli a starý muž hovorí, veľmi pekne ďakujem za ponuku, ale ja by som chcel patriť do Fínska. A hlavne tí ruskí revizori začali teraz vymenovať všetky tie výhody, o ktoré príde. A on to zase tak ako veľmi pokojne počúval a nakoniec hovorí, ja si to uvedomujem, veľmi pekne ďakujem, ale viete, ja by som predsa len chcel patriť do toho Fínska, pretože ja som už veľmi starý muž a bojím sa, že ďalšiu krutú ruskú zimu by som už neprežil. S tými susedskými vzťahmi je to naozaj veľmi komplikované, ale ja si myslím, že kým je medzi susedmi dialog, tak je to dobré. Vždy 20. marca svet oslavuje rozprávačov a rozprávanie príbehov. U nás na Slovensku nie, čo je škoda. My sme totižto na rozprávanie príbehov ich dôležitosť toho zabudli, alebo ich tak nespravodlivo to zaznávame. Umenie rozprávania príbehov však môže byť veľmi obohacujúce a naozaj užitočné. O tom, ako nám porozprávajú profesionálne rozprávačky Martina Janošíková. Vítam vás, Martina, a ďakujeme za pekný úvodný príbeh. Ďakujem. A vítam aj rozprávačku z Kene, Šebu Juliet. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. A môžeme začať tak hneď od podlahy, ako sa hovorí, čo to rozprávanie je, pretože veľa ľudí aj v mojom okolí má taký pocit, že buď sú to rozprávky pre deti a vystúpenia Andera z Košíc alebo stand-up komédie. Čo to vlastne je? Storytelling alebo rozprávanie príbehov je? Mm-hmm. Martina. No, ja som sa k storytellingu a rozprávačstvo dostala cez Čechov. Akože my sa veľa vecí učíme od Čechov, oni sú tak trochu vždy pred nami. A teda ja som to odvnímala tak, že to je naozaj rozprávanie akéhokoľvek príbehu. V podstate my sme všetci v každodennom živote stále rozprávačmi, ale tí rozprávači, ktorí rozprávajú pred publikom, ovládajú aj nejaké remeslo, nejakú techniku, pracujú s gestom, pracujú s hlasom, mnohí spievajú, mnohí hrajú na nástroje. Je tam naozaj veľa takých zručností, ktoré to rozprávanie vedia povýšiť. Takže pre mňa je to hlavne tá remeselná pridaná hodnota, že v tom je ten ako keby rozdiel oproti tomu bežnému, pouličnému domácemu rozprávačstvu. A na Slovensku teda, ako sme už aj naznačili, že nemá veľkú tradíciu, ale hovorí sa, že v Afrike je veľká tradícia a storytellingu. Ako je to, Šeba? Že ty pochádzaš vlastne z menšej dedinky na západe Kene. A predpokladám, že si v tom rozprávaní príbehov vyrastala. Áno. Lebo v Afrike to je ako súčasť našho života. Lebo kedysi pred to moderného vzdelávania, čo máme, veci sme mali tie neformálne vzdelávanie, čo ľudia sa naučili všetko, dejepis, geografiu, umenie, religión, cez storytelling. Lebo tam nepísali, nečítali. Ale oni sa naučili sa z tie príbehy. Znamená, ľudia, ktorí boli zodpovední na vzdelávanie tie neformálne, vždycky rozprávali sa z tie príbehy. Znamená, ono to je odjak živa, kde sme mali tie storytellingy a príbehy a doteraz. Mm-hmm. Hovorí, že vlastne takto sa deti tradične vzdelávali, no ale my žijeme v modernej dobe a ten storytelling má tu teda to miesto, vlastne to rozprávanie príbehov.
No, neexistuje tu nejaká taká scéna performerská, ako napríklad existuje v Čechách. Kamaráti z Čiech rozprávajú pri divadlách a chodia veľa po festivaloch. Tu na, je to také naozaj akože v začiatkoch, ale ja si myslím, že mnohí ľudia sú už v tej performatívnej oblasti storytellermi, len sa tak neoznačujú. Ale mňa napríklad storytelling naozaj zaujíma hlavne vo vzdelávaní, tak ako si ty povedala. Príde mi to nesmierne obohacujúce. A aj v práci s komunitami. Ja som napríklad storytelling ponúkla jednej medzigeneračnej skupine, Stanici Záhreb, a už druhý rok rozprávame. Sú tam teda aj starší, aj ako rôzne vekové kategórie. A je to taký fantastický spôsob, ako prelomiť nejakú takú tú, taký ten odstup, ktorý si ľudia držia. Plus človek dozvie všelijaké také naozaj že zaujímavé veci, ktoré sa tým ľuďom udiali. Takže pre mňa je to, ja to vnímam skôr ako taký komunitný nástroj, ale videla som aj fantastických rozprávačov na pódiu a hovorím, je to krásny doplnok divadla, a možno aj stand-upu, že to sú všetko úplne iné disciplíny a toto by podľa mňa tam malo byť znovu aj u nás. No ale akým spôsobom v moderných školách napríklad to rozprávanie príbehov, ako môže rozprávanie príbehov, ako to môže v moderných školách vyzerať a ako môže napríklad konkurovať moderným technológiám, ako nejakým názorným pomôckam, nejakým prezentáciám video? No, ja dám taký konkrétny príklad. My deti učíme ľudovú slovesnosť, učíme ich rozprávky, ktoré im hovoríme, že vznikli ústnym podaním, sa šírili, neboli zapísané, ale my im tie rozprávky čítame. Čiže my im vôbec nenecháme ako keby ten zážitok prežiť, že aj veď my máme zbierku od Boženy Nemcovej a Dobšinského. To sú príbehy, ktoré neboli napísané, ale ktoré boli pozbierané, lebo sa šírili ústnym podaním. Čiže podľa mňa by bolo fantastické, keby minimálne na tom prvom stupni ten pedagóg pred tie decká predstúpil a ten príbeh im povedal. A pretože ja to vidím sama, keď deckám rozprávam v triede príbehy, že to je úplne iný záujem, je to niečo veľmi prirodzené. My to máme podľa mňa v DNA, to počúvanie príbehov. My to máme veľmi radi, lebo tam nastupujú úplne iné veci. Tam naozaj začne v hlave bežať nejaký film, ktorý si ale vytváram ja. Mne ho nikto niekde v nejakom seriáli ako neponúkne. Čiže ja si musím predstaviť, ako vyzerá ten človek, čo má na sebe, ako vyzerá tá krajina. A decka to jednoducho akože milujú viac ako čítanie. Že keď chceme tie deti doviesť k čitateľstvu, tak podľa mňa ten prirodzený vývoj je, že najprv im rozprávame príbehy a potom im ukážeme, že teraz tu máš knihu a čítaj si sám. Presne, takto s ňou veľmi súhlasím, lebo si pamätám, keď som bola ešte malá na základnej škole a u nás máme 42 kmeňov a bolo veľmi niečo normálne, že v jednej triede sú 4-5 kmeňov, ktorí nerozprávajú ako rovnaký maďarský jazyk. Tak znamená, tie učitelia a každý, lebo presne ako Maťka hovorí, že tie príbehy sú veľmi ako šírené od začiatku a stále sú ústne ako poširené ďalej, neviem, ako to mám to povedať, tak v jednej triede niekedy učitelia nám ako volali dopredu, že dneska Šeba nám povie nejaký príbeh. A ja som rozprávala ten príbeh, čo som počula od mami alebo od babky po mojom. A ja som iný kmeň a ďalšie dieťa z iného kmeňa zase priniesie svoj príbeh. A nám to veľmi pomáhalo, že niekedy sme ani neriešili, lebo u nás niekedy sú také malé konflikty medzi tie kmeňmi. A v triede nikto nikdy neriešil, lebo sme boli, nám to veľmi spájalo. Že okrem toho, že sme nečítali, sme neštudovali, ale ten príbeh vždycky každý na to sa češil, sme na to dávali pozor. A že jedna trieda učiteľka mala 45 študentov ako žiaci napríklad, alebo 50, ako ten class management bol veľmi dobrý, lebo sa z tie príbehy a potom, keď skončí a učiteľka začína pokračovať z toho, ako ten vzdelávací proces, si myslím, bol veľmi výborne sa z tie príbehy, lebo nám to spájalo a sme vybudovali ten veľký foundation veľmi pevno. A potom na ďalšie vzdelávací programy, alebo ideme vonku ako hrať sa z prestávky, výborne to bolo. Tak si myslím, že áno, veľmi s tebou súhlasím, že boli veľmi dobré.
No, dobre, a hovoríme teraz o malých deťoch, a čo napríklad rozprávanie príbehov a dospelí, alebo vysokoškoláci, že, alebo, no, že ba ty učíš v podstate na vysokej škole, využívaš v podstate... Je to stále rovnako, lebo vidíte, akože ako príbehy rozprávame o deťoch, ale nezabudnite, že na Slovensku napríklad cez Vianoce, keď pozeráme tie rozprávky cez televízor, ok, teraz nerozprávame, ale len pozeráme, všetci sú, sedia v obývačke, či sú matky, dospelí, deti, všetci počujeme a všetci zažijeme a užijeme ten príbeh. Si myslím, že príbeh nejde len o deti. Ja ako napríklad učím teraz, nie som na základnej škole, v Keni som bola na základnej škole, čo som veľa použila, tie príbehy ako pri mojom, ako učenie, áno. A teraz moji študenti napríklad, tie príbehy napríklad tie africké, oni vždycky majú také morálne učenie sa, že niečo z toho, čo sa naučíme, tie bežné veci, čo máme v živote, veci, čo sú okolo nás, čo by sme sa naučili, alebo by sme nenaučili cez čítanie, alebo cez knihu. A ja keď učíme, alebo nejaké čítanie tam robíme, a väčšinou mám rada ako spájať niečo ku tomu, po anglicky povieme digress, že idem trošku mimo topiku, vybudujeme tú pointu, čo tam vysvetľujeme a vrátime sa ku tomu, že okrem toho, že sa naučia nejaké slovičko alebo nejakú kultúru cez knihu, ale niečo iné, ako sa tie moje príbehy, niekedy sú vymyslené, niekedy sú pravdivé, niekedy sú tí, čo som počula od babky, ale vidím na nich, že dávajú na to pozor, alebo píšu, alebo keď dokončím vidieť, že ten facial expression, ten pohľad, že áno, niečo tam fakt išlo v nich. Mm-hmm. No, veľmi to pomáha, či sú malé deti, stredoškoláci, či sú dospelí, si myslím, že príbeh je niečo nádherné, že keby sme mali aj v našej spoločnosti použiť, to by bolo niečo úplne výborné. Ja by som k tomu ešte, keď to aj rozšírime teda od tých vysokoškolákov, dokonca aj tínedžeri na to naozaj, že reagujú, že aj keď sa tvária, tak ja vidím, ako síce leží, lebo ja im ponúknem, že nech si vyberú polohu, ale ja vidím, že oni majú úplne nastražené uši, že oni čakajú, ako to celé dopadne, že oni si v tom niečo prežívajú. A teraz, keď spomeniem tú stanicu Záhreb medzigeneračnú skupinu, tak ja som veľmi opatrne, prvý rok sme pracovali s osobnými príbehmi, že vždy sme si dali nejakú tému a každý k tomu dal nejakú svoju spomienku alebo niečo. A potom som tak nesmelo, že a poďme teraz skúsiť klasické príbehy. Niečo, čo ste napríklad v detstve mali radi. A to je úplne, že nová vlna záujmu a tí ľudia sa na to pripravujú a teraz hľadajú v tých knižniciach tie príbehy. Vždy je to veľmi silné, vždy je jeden, ktorý rozpráva nejaký príbeh. Presne to, čo si povedala, že v tých príbehoch tam nie sú také akože veľmi jednoduché čierno-biele ponaučenia, že tam je toľko motivov, s ktorými sa človek prepája, ktoré teraz ti zostanú v tých a v tom nasledujúcom týždni vidíš, ako sa ti ten motív vynára a ako sa na to pozeráš z rôznych pohľadov, ako... No, ja nedám na storytelling dopustiť v mojej každodennosti. A ešte ako napríklad raz mi to stalo, že jeden študent ako učivo moc nepamätal a týždeň neskoro, keď sa vrátime do triedy, ona sa ma spýtala, ozaj, pani učiteľka, ten príbeh bol fakt pravdivý. Znamená, on si pamätal skôr ten príbeh, čo som rozprávala počas hodinách a nie učivo, čo sme mali. Hej. Tak určite. Že tak, keď sa niekto naučí umenie vlastne aj tú predpísanú štúdiu, a teda učiteľ predpísanú štúdijnú látku nejak zakomponovať do príbehu, má vlastne ako keby veľkú pravdepodobnosť, že úspeje pri tom učení. A mňa by zaujímala jedna vec, sa tu rozprávame, že je to umenie, remeslo. Tak ako to je, že v podstate môže sa storytellerom, človek sa môže stať, alebo že má na to talent, alebo existujú nejaké techniky, že sa to dá vlastne ako keby naučiť. Dá sa to študovať, alebo... No, ja som sa v 2016 v Prahe zoznámila s izraelským rozprávačom Royom Galorom, ktorý je pedagogom na Emerson College vo Veľkej Británii. A oni robia trojmesačný, naozaj veľmi intenzívny storytellerský výcvik. A ja som vedela hneď naprvu, že toto ja musím zažiť. Takže ja som tam počas covidu absolvovala teda z veľkej časti online, ale to vôbec nevadilo, pretože to bolo naozaj cez uvedomenie si, že ako rozkryť príbeh, ako si ho pre seba rozkryť.
potom aj ako naozaj s tým divákom nebáť sa tej interakcie, lebo ten storyteller, ako to je väčšinou, že tam nie je tá štvrtá stena, ale tam naozaj sa človek by mal otvoriť aj otázkam z tých divákov, ako rozpútať tú diskusiu napríklad nakoniec, alebo im dovoliť, aby na to reagovali. Čiže my sme si tam prešli takým akože naozaj veľmi ako širokou škálou rôznych tých nástrojov a myslím si, že aj keby sme nešli do nejakej úplne takéto, že extrémnej polohy, tak to rozprávactvo je veľmi príjemne dostupné väčšine ľudí, ktorí o to akože prejavia záujem. Že ja si neviem predstaviť, čo by mohla byť prekážka. To naozaj, že tam, čo ja viem, stand-up naozaj vyžaduje takú ako trošku takú ako štilizáciu a nebať sa do nejakej... Ale práve, že pri storytellingu je veľmi príjemné, keď ten človek je prirodzený, keď je autentický, keď zostane sám sebou. Takže vyzerá to ako nábor, ale ja veľmi posmelujem ľudí, aby si to skúšali. Aj napríklad len na úrovni rodín. To je ako veľmi príjemné, že čo ja viem, my sme počas dušičiek raz oslovili nášho otcina, detka. Deti sa spýtali, že aké to bolo, keď si bol malý a zrazu začal rozprávať nejaké príbehy a mama sa k tomu pridala. A už z toho máme tradíciu a decka to milujú a tešia sa na dušičky. Hlavne kvôli tomu, že starí rodičia budú rozprávať príbehy, aké to bolo, keď boli malí. Si niečo spomenú. No a tak v slovenských rodinách to je asi taká skôr zvláštnosť, že nie je asi veľmi taká tradícia, že možno v tých rodinách existuje niekto, kto, o kom sa vie, že dobre rozpráva vtipy a že si ich zapamätá a že je zábavný. Ale že by sa sme sa tu na Slovensku ciele nestretávali, akože a tešili sa na to asi, to asi nie je bežné. Asi nie, u nás to nie je až taká tradícia, bohužiaľ. No a Žeba, a u vás ako to je? Je to stále doteraz to rozprávanie príbehov? Napríklad, kedy si ty počula, akože najkrajší príbeh si od koho počula? No, najkrajšie príbehy, to ako od nás, z detstva. A môj, od koho som počula, to je od mojej babky. Ona bola veľmi nádherná žena, ona väčšinou nieko odpočíva v pokoji. Ale ona bola ako veľmi dobrá ženka, znamená nie len my ako vnúčata, ale aj deti okolo tej dediny. A vždycky ona nám povedala tie príbehy večer, ešte podvečer na dedine. Tam museli sme mať niečo, čo aby nám ako zaujala, lebo zábavné. A vždy, keď sme vedeli, že chce, aby ten deň, alebo v ten deň nám povedala nejaký príbeh a vidíme, že niekedy nalada je, alebo nenalada nie je, tak hneď vždy sme spievali. A ona milovala nejakú pesničku, neviem, či môžem spievať nejakú jednu pesničku, čo babka veľmi milovala. Tak vždy, keď sme prišli a chcem, aby v ten deň nám povedala, sme začali. Anji ero, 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 anji dananya migingo, edananya kogelo, anji oloso sigendini, manokano nejotugu. A my sme takto smievali. My sme tancovali a my sme išli ku nej a ona, že ako na Slovensku, Bože, čo s vami? A hneď my sme tam sedeli a ona začala nám rozprávať po ako tie príbehy. Znamená, a všetci sme takto sedeli okrúhle a sme ju počuli. Znamená, tie príbehy stále, my sme ich mali od začiatku aj do teraz vždy. A babky môžu rozprávať, mamičky. Alebo niekedy aj my, deti medzi sebou, napríklad ja som bola trošku nezbednička, keď som bola malá. A vždy, keď niečo tam bolo, ja som bola v prvom rade robiť, alebo v prvom rade bola som tá, čo furt niečo robila. Tak tie príbehy aj ja som ich rozprávala pre ďalšie moje ako rovesnici. Tak znamená, tie príbehy už z dediny, alebo aj v meste, stále ich rozprávajú. A my to nevidíme ako na Slovensku, že oni to nie je. Ono to je fakt súčasť našho života, že príbehy tam musia byť. A príbehy nie len príbehy, že rozprávame, ale aj spievame. Buď niekedy tam robia tie hriekanky alebo pesničky, aby stále brala to pozornosť tie deti. A tie pesničky, oni sú rôzne. Napríklad ten, čo som teraz spievala, ono to je ako babka prídeme, aby si nám rozprávala také krásne príbehy, čo tam máš. A niekedy, keď počas príbeh, čo niečo rozprávame, niekedy sú také pesničky, čo sú čas toho príbehu, lebo každý príbeh má svoju tému. Tak vždycky na to sme sa tešili. Ja si myslím, že presne ako Mačka hovorila pred chvíľkou, že ono to človek niekedy má v sebe, že autentické, prírodne, že príde automaticky a potom aj tie gestúry príde, že
chceš toto robiť a rozprávať a zaujať tie deti. Že... To je ten talent, to je tá vášeň pre to rozprávanie príbehov. Áno. Ale Šeba, funguje to aj v modernej Kenii? Veľmi, veľmi. A ešte na tie základné, tie moderné ako školy, napríklad. Na dedine, ja som vyrastla na dedinu, tak stále je. Ale v modernej svete stále funguje, znamená, u nás sú aj ľudia, ktorí sú profesionálni na to, oni sú, oni chodia v školách, len toto robiť, tie storytelling. Že je to vyslovene iba ich práca. Ich práca, áno, z toho aj ešte vyživia, majú z toho koruny, trošilinku, a oni majú tie veľké bubníky, majú šekary, oni sa obliekajú a oni prídu a vždy študenti, či to je ako v národne, alebo ako tie medzinárodné školy, na to sa tešia. Máme to aj v modernom živote veľmi krásne spájane, že okrem toho, a ešte to si myslím, že preto veľa Afričania, oni majú radi počuť tie príbehy ako čítanie. Ja napríklad, ja som veľmi slabá na čítanie, mi dáte nejakú knižku tam čítať, mi to trvá na veky veku, kým to dočítam, či to prečítam, dočítať, prečítam. No, ale vždy to počúvanie mi to zaujíma, má viac ako na dočítanie. Stále, stále, áno. No a v čom to je potom, Martinka, že my tu vlastne, tí Slováci sú v tomto takí nesmeli v tom rozprávaní príbehov, že tu sú tí profesionálni rozprávači, ako ste povedali, veľmi máličko? No, ja si myslím, že rozprávači sú, ale nenazývajú sa, že sú rozprávačmi. Myslím si, že aj ako medzi hercami je veľa dobrých rozprávačov, ktorí dokážu zaujať nielen ako z javiska, ale aj v nejakom, nejakej inej situácii. A teda nielen herci, ale ja napríklad registrujem, že existuje také podujatie, že rozprávacké lodno. Ja som sa tam nedostala ešte kvôli tomu, že mi to COVID prerušil, ale mám to ako veľký plán. Oni to majú, myslím, že niekde v lete, že v auguste, v Lodne. Takže ona tu taká tá, ako cez folklór, taký tí v kroji oblečení rozprávači, ja som sa dozvedela, že to boli takí tí kecali, takí tí zabávači, ktorí napríklad na svadbách mali založia, že ono to tu tak ako keby niekde buble, ale tá medzinárodná komunita ukazuje, že storytelling sa musí vyvíjať, že storytelling by mal nezostávať len v nejakej folklórnej, ako z tej zamrazenej podobe, ale že treba jednoducho aj napríklad mytológiu stále ako updateovať, stále ju aktualizovať, pretože mytológia to je samostatná kapitola. Ja si myslím, že tam sú odkazy aj pre náš nesmierne vyspelý technologický ako svet, že my tie príbehy stále bohužiaľ potrebujeme veľmi, veľmi silno. No a sú napríklad na Slovensku okrem toho Lodna dobre iné podujatia, alebo sú tu nejaké, napríklad združujú sa tí rozprávači nejako, existuje nejaká taká vôbec organizácia, ktorá to začína aspoň tak ako keby dostávať do toho sveta, že áno, toto existuje, niečo reálne? No, tak ja som v spolku, ktorý sa volá, že Príbehom na stope. Tam sú 4 rozprávačky. Máme tu Šebu, to je ďalšia slovenská rozprávačka. Nám sa podarilo v podobnom a teda identickom názve urobiť minulý rok prvý medzinárodný storytellingový festival, kde boli teda pozvaní aj rozprávači. Bolo tam z Čiech, tam bol Justin Svoboda, z Maďarska bola výborná Maja Bumberák, pozvali sme aj Roya Galora, ktorý teda všetko cez online, lebo však opatrenia. Ale napríklad aj z tej stanice Záhreb sa vyprofilovali ľudia, ktorí naozaj v tom chcú pokračovať. Čiže tá komunita sa rozrastá a ja stále ako keby vysielam signály, že ozývajme sa, že prepájajme sa, že bolo by to príjemné. Ale viem, že sú aj iní rozprávači na Slovensku, len to hnutie alebo taká tá komunita možno nie je až taká veľká, ako keď to napríklad porovnáme s tým Českom. Hej? Že tam je to aj dlhšie, je to viac ľudí, už sú aj na tých festiakoch, čiže ľudia sa k tomu ľahšie dostanú. No. Okrem Českej republiky, niekde u nás v blízkom okolí sú tiež nejaké také podujatia alebo festivály? Že kde... No, myslím si, že je to koniec októbra, je vo Varšave obrovský medzinárodný storytellingový festival, ktorý veľmi odporúčam. Je to niekoľkodňový, vždy sú tam rozprávači z celého sveta, sú tam aj dielne, je to úžasné podujatie. Takže, a Poliaci majú naozaj, že storytelling o mnoho dlhšie obnovený, občerstvený, čiže tam to funguje.
Viem, že v Maďarsku dokonca je na pedagogickej predmet možná voľba, že mať storytelling. Takže to sú ako všetko príležitosti. No a potom, keď si človek dá už len storytelling, tak uvidí, že naozaj akože je, je to hnutie je teraz obrovské. Má to, zažíva to takú renesanciu. Vo svete, ale nie na Slovensku. Na Slovensku sme kde? Ja to neviem asi tak, lebo ja to síce mapujem, ale keďže ma viac láka aktívne rozprávať, nie robiť ako keby takú tú vedeckú, že to mapovať, tak sa k tomu nechcem veľmi vyjadrovať, lebo možno sú tu nejaké ohniska, o ktorých ani neviem. A aké sú iné profesie? Sme spomínali, že v tom vzdelávaní je ten ako storytelling veľmi dôležitý, ale aké sú iné profesie napríklad aj v tom spoločenskom živote, ktoré by mohli čerpať z toho rozprávania príbehov? Ja veľmi pokukujem po biznisovom storytellingu, lebo myslím si, že ten storytelling dokáže veľmi tak ako polúčtiť. Taký ten pre mňa biznis bol vždy vnímaný cez čísla a grafy. A viem, že sú z biznisu ľudia, ktorí sa snažia také tie zjednodušené príbehy, ale aj klasické, dávať ako na ukážku niečoho, čo napríklad v biznise nefunguje dobre alebo čo sa môže zmeniť. Čiže ja to vnímam, že je to aj na takýchto poliach, ktoré možno na prvý pohľad nemusia až tak atraktívne vyzerať. No tak storytelling mňa napríklad fascinuje v takej tej paliatívnej starostlivosti, že ponúkať príbehy ľuďom, ktorí sú naozaj v ťažkých chvíľach. Že tá liečivá moc toho príbehu je naozaj, ako to si človek vie predstaviť, až keď to zažije na vlastnej koži. Že ja preto napríklad nerada takto rozprávam o storytellingu, lebo pre mňa je to trošku ako keby šaman mal vysvetľovať, že aká je, prečo robí to, ako čo som robí. Niekoho uzdravil. Hej, že naozaj sa do toho treba ponoriť, vyhľadať nejakú takú udalosť, nejaké, neviem, nejaké spoločenské podujatie, kde sa to nachádza a ako to na človeka zapôsobí. Ale nenechať sa odradiť možno prvou skúsenosťou, že vyskúšať viac. A keď to ľudí zaujíma, tak naozaj tú Varšavu veľmi akože odporúčam. Varšavský festival. A je to dobré, áno. Aj tie, možno aj tie, aj politici, podľa mňa, keby vedeli, keby mali nejaký kurz z TV, storytellingy a nejak zaujajú ľudí a možno by sme im počuli viac ako ten len rozprávci. Si myslím, že to je základná vec, že dobrí učiteľi a dobrí aj novinári, ako ste vy, ako máte nejaký dobrý storytelling ako základ, asi vedeli by ste niekedy aj povedať to slovičko, alebo ten reportáž. Takže komplikované, zložité veci povedať ano. Cez niečo, čo by človek vycítil. Vycítil, áno, vy ako rozmýšľa, že no, ako niečo bližšie k ľuďom, ako len tam rozprávať. Rozumiem. No, v podstate storytelling je, ako teda vidíme, veľmi taký multižánrový a multi, akože viaceré odbory od nejakého v podstate predstavenia cez umenie ako keby toho jazyka. Kedy si sa aj rečníctvo študovalo. Dalo by sa povedať, že rečníctvo je tiež súčasť storytellingu. A to ma tak priváza na takú myšlienku, že vy poznáte alebo vedeli by ste označiť v našom verejnom živote nejakých dobrých rozprávačov, ktorí o tom asi ani nevedia, ale že ich verejné vystúpenie alebo ich príhovor vôbec celkovo, že vás vždy tak zahreje na duši? No tak v týchto posledných dňoch je to veľmi prekryté tým, čo sa deje. Neviem, ja som nad tým už rozmýšľala, pretože už som túto otázku dostala. Ja si myslím, že ja od politikov asi nechcem, v tomto s tebou nebudem súhlasiť, že ja nechcem, aby boli politici storytelleri, od nich naozaj vyžadujem kritické myslenie, poskytovanie skutočných informácií tak, ako sú. Ale veľakrát, keď počujem rozhovor s nejakým väčšinou ako hercom, tak si uvedomím, že možno je to cez tie texty, ktoré oni cez nich pretekajú, že tá slovná zásoba je neuveriteľná, že ako tí ľudia dokážu byť, nie všetci, ale že väčšina z nich, ich vnímam ako takých pretransformovaných storytellerov, tak sú to páni, ktorí vládnu slovom. Ja mám veľmi rada aj prejavy pani prezidentky. Myslím si, že ona má nábeh byť
v staršom veku fantastickou rozprávačkou, od ktorej by som nejaký klasický príbeh veľmi rada. Ale hovorím, to sú ľudia, od ktorých ja neočakávam, že nám budú. Že my to máme tak viac rozdelené, tá západná civilizácia. Som sa pridala k tej západnej. Že kde končí ten príbeh, ale veľa učiteľov poznám, ktorí sú výborní rozprávači. Že naozaj tam to podľa mňa aj sa tak hodí k tomu remeslu, že to učiteľstvo podľa mňa bol vždy človek, ktorý vedel tie deti zaujať, že si ich vedel posadiť a vedel. Ja som napríklad zažila v Brne na jednom predstavení, tam boli, to boli lektorky z Olomouckého takého nejakého inštitútu a oni rozprávali a jedna z nich rozprávala o Márie Curie príbeh, taký ako jej životný, ale bolo to cez storytelling a bolo to tak zaujímavé, že ja vlastne odtedy naozaj si o nej čítam knihy, keď som bola vo Varšave, tak som sa išla pozrieť do toho jej rodného domu, že naozaj ten storytelling dokáže prebudiť záujem aj o matematiku, aj o chémiu. Je to neskutočne dobrý nástroj, ako vtiahnuť ľudí, ktorí napríklad v tej škole sedia a nevedia. Hej? Že si hovoria, že na čo matematika, alebo na čo chémia. A zrazu počujete ten príbeh tej ženy, ktorá dokázala neskutočne byť vytrvalá a verila tomu, čo robí. A to bolo, pre mňa to bolo naozaj, že ja som sa stala doživotnou faninkou Máriu Curie. A tam i ten storytelling je naozaj veľmi taká hlboká téma. Mohli by sme ešte sa rozprávať o rozprávaní veľmi dlho. Ale ja vám veľmi pekne ďakujem teraz za príjemný rozhovor. A prajem všetko dobré a snáď sa niekedy ešte teda budeme počuť. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme.